Maturitnú slohovú prácu minulý týždeň absolvovalo 38 tisíc žiakov. Na výber mali zo 4 tém. Aký pán, taký pes prvá. Vtedy som si pripadal ako v počítačovej hre druhá. Dobro a zlo sú v každom človeku, voľba je však na tebe. To bola tretia a štvrtá. Slávnostný prejav študenta pri príležitosti návštevy partnerskej školy v inom regióne. My toto tradične v sedmičke tiež dostávame takúto domácu akože maturitnú úlohu, takže aj teraz ju máme. Akurát máme takú podmienku, že nesmiete náš sloh presahovať viac ako 7 vied. Tak, čo ste si pripravili, od teba začneme z kraja. Milan, poď. No, ja som to zobral seriózne a mne vyšla taká žáner balada. Dobre? A je to o tej prvej téme. No. Aký pán, taký pes, povedal pán. Pes mlčal a zakrútil chvostom. Pán sa tiež o to pokúsil, nepodarilo sa, tak sa zo závisťou iba prizeral. Pes si začal lízať gule, lebo si môže. Pán sa o to vehementne pokúsil. Vykrútil si krk a bolo po ňom. Možno platí, aký pán, taký pes, ale určite neplatí, aký pes, taký pán. Povedal smutne pes. Krásne. To je kus literatúry, kus literatúry. Ja som povedal, ozaj, pri radnej káve. Podarilo sa. A pri radnej stolici vyšlo. Idem ja, aha, tak áno, tak ja, áno, ja mám tému číslo 3, dobro a zlo sú v každom človeku, áno. Tak poďme, môžete rátať vety, minul som celý limit. Ráno si mal borovičku, desiatoval si koňak. Obed ťa prekvapil hladom, tak si si dal punčové rezy a rumové pralinky. Z toho ťa sušilo, tak si to spláchol pivom, čiarka dvoma. Do večera si už nejako vydržal na gin toniku a pred spaním po náročnom dni prišla zaslúžená odmena za kalíšok 12-ročnej slivovice. Vidíš, predsa len je v tebe veľa dobrého, Robert. Tak prečo nám robíš tak zle? Som na rade? Áno, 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 ja to... Ja som si vybral, zaujímavé, že ani jeden z nás zatiaľ rovnakú tému, ja som si vybral štvrtú tému, slávnostný prejav študenta. Tiež, tiež sedem vied, ak dovolíte, budem čítať, lebo je to slo. Nemal by si sa postaviť, keď je to slávnostný... No nie, idem seď. Ktorá je moja... Drahí naši českí priatelia, ďakujeme vám za dnešné srdečné prijatie, hoc mohlo byť sprevádzané rozčarovaním, ba nečudovali by sme sa, keby ste sa hnevali. My si dobre uvedomujeme svoju galibu. Sme to my, kto sa hnevá. Sme to my, kto sa hanbí. V našej škole, a zvlášť u riaditeľa a v zborovni, sa totiž rozmohol takový nešvar. My však veríme, že aj keby sme mali po škole ostať dlhšie, vy na nás budete čakať. Pretože raz zazvoní a my sa opäť rozbehneme za vami tam, kam patríme. Naspäť do Európy. To sú také hlboké myšlienky, všetko to... Ešte Tomáš ide. Ešte Tomáš. Ja nesklamem fanúšikov príkrého humoru. Ja som si tiež vybral prejav, lebo my sme nikdy nemali družobnú školu partnerskú a veľmi som túžil. Tak, ja, tak si som... plníš sen. Áno, áno, ja som na Sibíri som si vybral. Takže... Tam je bohatý výber. Áno, áno. Až jedna. Drahí priatelia z našej partnerskej školy na Sibíri, až u vás som zažil, čo naozaj znamená byť v triede doslova prilepený k svojej stoličke. Kamarátov, ktorí si na vašich veckách sadli na záchodovú dosku, vám tu presne z tohto dôvodu musíme nechať aspoň do jary. Aj vďaka vám už vieme, že minus 50 nemusí byť len teplota v miestnosti, ale sľadom na vaše mrazy aj hlásenie aktuálneho počtu žiakov.
Výraz zamrznúť uprostred odpovede má totiž u vás oveľa fatálnejšie následky ako len nedostatočnú v žiackej knižke. Nikdy na teba nezabudneme, Serioža. Aj by som na tvoju počesť dal minútu ticha, ale keďže sme vonku na školskom dvore, nikto by sa z nej už nemusel vrátiť do triedy živý. A budem končiť, zlomil sa mi môj papier s prejavom. Ja len tak krátko, jasne, že k téme, aký pán, taký pes. Môj sused mi včera povedal, že sa mu zdá, že sa začínam podobať na svojho psa. Ja som mu povedala, že sa začína podobať na štamperlík Slivovice. Odvtedy sa nerozprávame. Môj pes je urazený a susedová žena tiež. Povedala mi, že jej muž sa síce podobá na štamperlík, ale na štamperlík borovičky.